On ti ušiel. Ako sa moje dieťa zrútilo zo skaly z Trenčianskeho hradu. Ale mama sa len Budeš to mať zdokumentované. Mama ho vždycky nechá. Chce sa zabiť. Nech robí, čo môže. Ty si už taká ako Gabika s tou Peťou, vieš. Bo v piatok sme boli len my dve na tom Šašovi a hovorím, a Peťa čo? Nechcela ísť a vydierala ma, že však ani mne sa nechce, ale ja som jej povedala, že mne sa chce. Takže bola odutá, že dúfam, že zatiaľ spáchala samovraždu, vieš, ale to je akože v úvodzovkách, no. A potom sme si večer písali, čo Peťa? Som si ona zaspala. Dnes, pozrite, ak je krásny pohľad do tých okien tuto a tá modrá obloha za tým, že? Je to také milé. Adamko je horolezec, mala si mu dať asi aj tenisky. Nechce nič iné nosiť. Ja viem, ako však teraz je dobre v sandálkach, ale na boso. A to už chvála Bohu zabudol, jak sa zrútil v Sardínii Zuzka.